A čo to schovávaš? A dajte, videla som. Ale ja som spokojná. Myslím si, že... Ale ešte dva mačko. No tak to je už na vás. To je už na vás, dievčatá, aby ste zapracovali. Ešte máme na čo pracovať. Presne, ako si to povedala. Budeme sa snažiť, čo v mojom mene môžem povedať určite. Ja isto a oni isto. Držím vám palce. Hodnotenie tých dvoch nožov je podľa mňa aktuálne. Máme dva. Máte dva? Piate. Keď na budúce prídem a bude tu viacej, tak ty ju vymením. Majte sa tu pekne, pekný deň, ahojte, držte sa. Mne to príde také nefér. Mne to príde také, že... Cítiš krivdu? Mhm. Čo budem rozprávať? Wow! Priatelia, tri! Máte skvelú polohu, je na vás, aby ste to využili. Ďakujem. Ak si niekto zaslúži, je to 4 nože z 5. Wow. Ste to vy. Ten jeden nôž tam nechávam, aby si sa mal snahu ešte viacej zlepšovať. Poď, chytíme ho.